Dobré vlogy, ja som teraz akurát na Playcampe na mojom poschodí a sú tu som tak známejší youtuberi. Viem však, že Gogi. Čo ľudia, ja som Hogi. Hogi. A ešte tu sú aj... Jaký ďalší ľudia. Random T-Pack. No. To bol Šmogi Man TV. Šmogi, to je Vlogi a to sú Hogi a všetci sa máme podobne. Ja som mal to kopec, pretože ja nekopírujem nikoho. Gogo kopíruje mňa. Je to ťažký kopírak. On kopíruje mňa. Všetci hovorí, že on kopíruje. On zase kopíruje mňa. Jasné. A ja kopírujem ho zase, takže... No, no takže sa kopíruje navzájom. No, Hogi, Hogi, Gogo. Gogouška. Dogoušek. A Dogoušek je veľmi vysoký. Dogoušek je veľmi vysoký. Poďte na tvičku, poďte na tvičku. Ja som ho po rameno, poďte na to. Rapist. Jo, jo, šiška face. Bolo dneska ráno, Gogo ešte nedospadne. Ešte nespal. My ideme spať ďalej. Ty to dodržíš. Ideme spať. Jo, ideme spať. Dobre.